Poď. Ludmila Bednárová, 4. workout Masters. To musím si ukázať niečo tam. 25. 10. Cvakni si to ešte poriadne, ja ti stočím tu. Tak sa to robí, Vlážek. Je tam dom pekný stávec. Dobre, stojíš za tyčkou, hej? Tak. Dobre, ready? Počkaj, dám ďalej. Dobre, 10. 5. 3. 2. 1. Hop. Poď. Poď, svoje tempo, dýchaš, poď. Poď, dýchaš. Poď. Držíš dobre tempo. Poď. Zlepšíme, poď. Dobre, poď, ťaháš. Držíš tempo, dýcháš. Jedna 15. Vlastne vidíš. Ideš počítať? Mám? Co sa ty? Som kontrolor videa, som tu na vizuál. Kompozícia, hra so svetlom, linie, sleduješ. Poď! No ešte jedna. Dobrá. Počítaj. Poď, Ľudka, poď, silná. Ideme na to. Go, krás. Poďme. Oprav. 2. 3. 4. 5. Poď. 6. Dobrá, nepustíš, poď. 7. Poď, silné nohy. Krásne, Ľudka. 8. Dobrá. 9. Poď. 10. Poď, krásne. 11. Ešte jeden minimálne, poď. Ideme. 12. Poďme. Poď, topka. Uber si, áno. Topka, 13. poď. 14. To Poď je nohami, ončo. krásne. 15. Krásne, Krásne, poď. Nepustí. 16. Good, Dobrá. krásne, Ľudka, krásne. 16 je super, poďme. Nie, Ľudka, nechceme tam 30 sekúnd pauzovať. Chceme zlepšiť, poď. Už ideme, hop, 3 Ideme minútky za takisto, nami. poď. Sedemnáct. Poď, silná. 18. 19. 20. Poď, držíš. Štípka to, ale nepustíš. 22. Nazdar. 23. 3:30 čas, dobre 24. ideme. 24 máme. Poď, Česka, rýchla a ideme na veslo. Čo, Kamilku, som zle poratal? Tu sa natáča tak na okolo. Ideme, Ľudka, ideme. Poď, Česku zrobiť, chceme sa zlepšiť, poď. Poď. Už Česka pôjde. Zo zeme, jo?
Zatni zuby a všetka pôjde, poď. Už ide. 4 minútky čas. Nazdar na 5. 25. 26, to je ono. 27, nepustíš. 8, áno. Poď. 9. Posledná. 10, yes, sádaš. Výborne, a sadáš a ideš. 4:20 čas. Poď, zlepšíme, poď. Teraz bomby, ľudka, pome. Teraz treba zafinišovať. Poď. Dobrý deň, ja. Nazdar. Poď, ľudka, poď, šlápni, ideme. Ideme si po zlepšenie, poď. Koľko ide? Sorry, 25. Ešte 5 na rozdýchanie a potom dupneme, poď. Poď. 5 minút čas. Už môžeme pridať, nebojíme sa toho, ideš. To je ono, ľudka, to je ono. Poriadne nohami, poď. Poď. A posledných 15 musíš bombovať, dávaj. Náster sa, poď. Poď. Poď, ľudka, poď, vyššie. 5:30. Potiahni poriadne. Dlhý záber. To je ono. 8 prvá bude na displeji, Poď. A Jessica musí teraz ísť už. Teraz poď, zafinišuj desku. 5:45. Ideme, finish, pome. Viac nohy. 700, 800 musí byť, poď. Dávaj, ťaháš. 6 minút, poď, bude zlepšenie, poď. 6:37, takže pred ňou má 6:36. Posledných 5, pome. Musíš, poď, bombuj. Bombuj, poď teraz. 6:15, poď. Poď, musíš ešte zrýchliť, poď. 6:20. Poď. 6:25. 6:29. Ale ako vieš, že si to dá všetko. Áno. 16 dať, ty kokos. Zlepšenie bolo? Hej.